No, konečne nám nastal čas na ďalšie videjko. Tentokrát sa nachádzam na novej vode pre mňa. Som tu v podstate len druhýkrát, s tým, že prvýkrát som tu bol pred 2 týždňami. Určite to tu viacerí z vás poznajú. Nachádzam sa na štrkovisku Komiatice, čo je naozaj jedno z najstarších súkromných, je to jeden z najstarších súkromných revírov. Chystal som sa sem už dlhšiu dobu, vzhľadom k tomu ale, že toto nemalo bohvie akú reputáciu kvôli tomu, že sa tu v minulosti nie zrovna najlepšie chovali kontrolóri alebo revízori k ľuďom, ktorí sem chodili na také kratšie výpravy alebo neboli tu v podstate domáci. Tak som mal aj ja z toho taký rešpekt sem prísť, ale keďže minulý týždeň, pred 2 týždňami som tu bol aj s kolegom a tento rybník mi dal pekne na prdel, tak som sa rozhodol, alebo ma to teda vyhecovalo k tomu, aby som sa sem vrátil a skúsil to skore vyrovnať. Čo to znamená, že mi to dalo minule na prdel? No znamená to toľko iba, že keď som tu bol, tak sa mi podarilo chytiť asi 5 alebo 6 kaprikov, ale všetky boli tak, ja neviem, do 2, max do 3 kg. Plus sa mi podarilo po 25 rokoch chytiť aj jedného pleskača. Tak som sa rozhodol teda, že to vyskúšam druhýkrát. Aby to nestačilo, alebo aby toho nebolo dosť, tak bol tu so mnou ten kolega, boli sme presne na tomto istom mieste a jemu sa na druhý deň, že sme tu boli na 24 hodín a keď sme už balili, podarilo chytiť kapra, keď ja už som mal pobalené veci a išiel som sa s ním teda rozlúčiť, tak mal jazdu a podarilo sa mu vyťahnuť krásneho 20-kilového šupináča. Tak dúfam, že sa aj mne dneska podarí, alebo teda zajtra, keďže zase som tu na 24 hodín, podarí niečo podobné zopakovať. A bol by som rád, keby sa mi podarilo chytiť kaprika niekde medzi 10-15 kilogramami. Viem, že je tu hodne veľa kaprov a celkom pekných, tak uvidíme. Sa podarí, čo sa nepodarí. Hovorím, som tu druhýkrát, tak idem to vyskúšať a uvidíme. Idem si nachystať veci s tým, že dneska je 24.6. Momentálne 12.58 a povolenku mám až od 14. Takže v kľude si môžem všetko nachystať a keď budem nahadzovať alebo zavážať prvé montáže, tak sa ozvem a ukážeme si, akú taktiku som vlastne zvolil. Tu ako je vidno, mám zavrtávačik alebo vrtáčik, čiže dáme si posledné 3-4 gule. Wafter Cryo Active 20. Takže si ho tam pekne navrtám. Tak. Dobre, kryt dole. Teraz čo spravíme? Spravíme si jednu PVAčku s krylovými mikropeletkami. Takže jedna peletka, teda jedno PVAčko. Takže jedno PVAčko takéto, do druhého si dáme Big Bossa, keďže to pôjde na háčik. Big Boss Stick Mix. Je to druhej PVAčky. Tak. Jedno PVA, druhé PVA, 20-ky gule nejaké. 1, 2, 3, 4, 5, 6 guličiek. Viac nebudem dávať. 6 guličiek z týchto. Dáme 6 guličiek na začiatok. Týchto 2, 3, 4, 5, 6 a to je od Trix Alliance šíplavý kryl guličky. Takže tie by sme mali a na druhý háčik teda pôjde Big Boss, dáme si Wafterka 24, tá pôjde trošku väčšia. Bojlisky sú super, uvidíme ako bude pracovať Wafterka. Jo. Takže toto by sme mali.
Jedna návnada, druhá návnada. Túto PVAčku si ešte zarobíme. Čiže PVAčku s mikropeletkami. Teraz ešte namočím do Sisimoru tekuté potravy Krill. Tak. Mám trošičku odtiecť. Dobre. A vymácham to, alebo obalujem to. Klasika, ako to zvyknem robiť. Trojobal. Pekne, krásne. Sticky Bites. Krill. Active Mix. Dobre, čiže máme nachystané jedné, druhé. Teraz v prvom rade ide ľavá udica. Čiže miesto číslo 1 dáme trošku šrotu. Tak trošku šrotu na olovo, tak ako to zvyknem dávať. Olovka mám 80 gramovej gripy. A toto nie je čistý kukuričný šrot, ale je tam strúhanka. Dal som tam trošku z tej kvapalinky. No teraz, čím budeme krmiť? Klasika, tak ako to zvyknem, ako to mám rád. Čiže partikel, je to trojmix, kukurica, repka, konope. S tým, že pridal som tam kukuričné pelety. Tak ako zvyknem dávať vždy 3-4 lopatky. Bohate stačí, netreba to prekrmovať. Teraz tam dáme bojlísky, keďže ideme dávať Big Bossa. Jeden do rohu, druhý, tretí, štvrtý. Takto do rohu. Dva si dám takto na kraj. PVAčku pichnem na háčik. Big Boss 24 wafterka. Tak, olovko do stredu. Tak, fakt stačí trošičku, netreba to preháňať. Môžeme to poslať na miesto číslo 1. Zase 4 lopatky partiku s peletami. 1, 4, netreba to preháňať, bohate stačí. Do prčíc, presne tohoto som sa bál. Jaj. No. A už začína byť aj šikovný. Nevadí. Nevadí. Nemôže ísť všetko úplne tip-top. Keby išlo, tak je niečo zle. Aspoň v mojom prípade. Dobre, nevadí. Príroda dala, príroda vzala. Tak možno to bude teraz fungovať lepšie. Ja verím tomu, že možno cez deň nebude žiadny záber. Predsa som došiel, robím si tu buchot, chytám rovno pod nohami. Ale verím tomu, že v noci, keď už bude kľud, zaleziem do bivaku, pôjdem spinkať, tak ma v noci alebo nad ránom zobudí nejaký krajší kaprík. No, takže 16 hodín 7 minút. Prvý záber. A hneď mi spuchol aj kameru. Takže koľko? 16 hodín 7 minút. 14:07 po 2 hodinách záber. Krásna jazda tuto spod nôh. Bude niečo väčšie. Nehovorím, že bude úplne oný. A taký 10 by mohol mať. Hádam. Kde tam behol? Sem poď. Pekný. Hovorím, tých 10 by mohol mať. Krásna jazda. Krásny šupik. Výborne. Chlapec mal pekný. Poď sem.
Fú, toto vyzerá, že by mohol mať aj viacej. Je tam. Áno, áno, áno. Kokos. To je aké tela. Chlapci moji. Hneď na začiatok blácka. Vyšitá. Ty kokos. To je aké tela. Wow. Wow. Je nádherný. Ty kokos. Ľudia moji. Aj kapor. Jak sa patrí. Ty kokos. Krásavec. No čo, ukážeme si ho? Necháš sa? No. No tak. Ja viem, že sa ti viac nechce, ale poď. Je to možné. Tu má silu tá ryba. Neskutočne, veď sa mi nemestí. Poď sem. Veď sa mi nemestí na kameru. Nádherný je. Nádherný. Kokos. Metrová ryba. Pozrite na ňu. Pozrite na ňu. Na ňu. Nemestí sa mi do podložky. Nádhera. Čo si mece? To čo je toto? $21,45. Parádička. Na to, že sa mi nemestí do vaničky, ktorá má 90 centy. Na čo bol? Na Big Bossa. V afterku. Kokos. Spod stromu. Tak to má vyzerať. Takže bol chytený na Big Boss od Squad Carpu, ale nie na boilies, ale na takúto wafterku 24 mm. Samotná wafterka bola. S tým, že dal som k tomu PVAčku s takýmto Big Boss Stigmixom a do loďky som hodil 6 guličiek, takisto Big Boss od Squad Carpu 20 mm a zalial som to ešte dipom, ktorý je v tom Stigmixe. No, vyzerá to v loďke asi takto. Idem to tam znovu poslať na to isté miesto, ten istý prípad. Čiže 6 guličiek. A je to fakt len tu pod brehom, pod stromom. Miesto číslo 1. Tak. Pošleme ho cez loďku. Jednotka. A ako to vyzerá asi. Takto nejako. Lodička ide. Tam, kam má.
celé zle, lebo sa mi tu uzlíky zamotávajú. Dobre, už ide, už povolil. Toľko, koľko mal. Loďka došla na miesto. Tam 2-metrová hĺbka, 2,1. Pekne vidno, jak to vysypala. Loďka ide naspäť. Výborne. No, tak aby nebolo málo, máme pleskáčika. A toho hneď aj pustím. To je nič. Dobré ránko. No, máme 6 hodín 3 minúty. Noc bola celkom kľudná. Akurát jedného pleskáča sa mi podarilo vyťahnuť, takže idem to rýchlo poprevážať a idem sa nájsť, pomaličky zbaliť bivak, kým vôbec nefúka, pretože za chvíľku má začať zase duť celkom zaujímavý vietor, tak sa to bude dosť na figu potom skladať. A tak idem, možno vyskúšam dať namiesto jednej gule, ktorej skúsim dať popku. Uvidíme, čo to spraví. Ale ja si myslím, že už odchytané je. Super. No, keďže je po 12. O 2. najneskôr musím mať zbalené, ale keďže idem na nočnú ešte, tak už som sa rozhodol teda začať baliť. Pomaličky 12:30. Čiže dneska to, alebo teda táto rybačka dopadla celkom fajn. Nakoľko som chytil 4 ryby, z toho síce 2 pleskáčov, jedného malého kaprika, ale ten jeden stál vážne, že vážne za to. To osobáčik zatiaľ z tejto vody. Takže super, teším sa. Vidíme sa, kedy sa vidíme. Možno najbližšie, predpokladám, že asi na Jatove, alebo neviem ešte, kde vietor zaveje. Takže vidíme sa.